ten výsledok ukazuje na to, že dneska nebol náš deň. Proste musí sa to zlepšiť, musíme dvihnúť hlavy hore. Vieme, že to nebolo dobre od nás, bereme si aj kritike a chýbali góly, ale proste nám to neišlo. Chceli sme hrať, do toho sme sa nedostali. Dostali sme gól, stratili sme sa v tom, proste sme sa nemohli vrátiť. Potom druhý počas boli nejaké šance, ale chýbalo aj šťastie, takže nebol dnešný deň vydarený a proste musíme hlavy hore a pokračovať ďalej. Tak myslím si, že ťažko sa hľadajú nejaké pozitíva, pretože v tomto zápase by sme ich asi márne hľadali a bolo to z našej strany slabý výkon. My sme sa snažili ísť ďalej a otočiť to a už bolo veľa takýchto zápasov a mali by sme byť na takéto veci zvyknutí a také mužstvo ako Slovan by s tým nemal mať problém. Bohužiaľ, dneska sa budem opakovať, že ten slabý výkon to bol a nestačilo to. Musíme bojovať nadalej, ukazovať na ihrisku, kto sme a jednoznačne to musí byť to veľa lepšie.